Moje podnikanie je tak trochu netradičné, pretože pracujem v oblasti umenia. Som umelecká šperkárka a pracujem pod značkou Katu Hula. Väčšinou tvorím s polodrahokamov, ktoré sú veľmi výrazné a netradičné kamene. Vyrábam prstienky, prívesky, náušnice a náramky, no najväčší úspech majú u mňa prstienky, pretože tam vlastne môžem svoju úzdu fantázie naplno popustiť. Moje kredo je veľmi jednoduché. Spokojný zákazník prinesie ďalšieho zákazníka. Keby som mala neobmedzené prostriedky, tak určite ešte by som robila väčšiu osvetu medzi ženami na materskej dovolenke a bola by som im príkladom, že dá sa uživiť aj s ručnou prácou. Chodila by som do materských centier, do predškolských zariadení a tam by som im o tom prednášala.